Vítajte na palube Knighta 2000. Ďakujem. Čo je toto? Pripadám si ako v lietadle. Niečo podobné, pán Long. Najrýchlejšie a najbezpečnejšie autíčko na svete. Má dokonalý palivový systém a všetky jeho časti riadia mikroprocesory, ktoré nedovolia, aby sa dostalo do akejkoľvek kolízie, ak mu to výslovne neprikáže jeho pilot. Pilot? Chcete povedať, že aj lieta? Nie len to. Rozmýšľa. Rozmýšľa? Moje auto myslí. Ak dovolíte, je to naše auto. A teraz vám ukážem, ako sa ovláda. Neunúvajte sa. Ešte som nezabudol, ako sa ovláda. Plyn a spojka. Mám to ešte v maličku. Stačilo povedať a bol by som vám otvoril dvere. Ako vidíte, auto ostalo celé. Vraveli ste, že auto sa vynájde v každej situácii. Iba ak je naprogramované. A na to musíte najprv vedieť, kde sa má čo stlačiť. Videli ste? Povedali ste, že nemôže nikdy naraziť? Presne tak.